Voda. Fantastický fenomén, ktorý charakterizuje v nekonečnom vesmíre malú modrú planétu nazývanú Zem. Táto na prvý pohľad nenápadná tekutina má vo vzťahu s človekom niekoľko atribútov. Je neodmysliteľnou zložkou živých organizmov, je súčasťou životného prostredia a navyše v určitom technickom využití je aj materiálnou zložkou výroby a zdrojom energie. A práve z tohto aspektu budeme vode venovať chvíľu našej pozornosti. Budeme sa venovať jednému svojím spôsobom možno neveľkému vodnému dielu, ktoré však svojou originalitou a technickým prevedením prekonalo stáročia. V našom rozprávaní o technickom, ako aj o každodennom využití vody sa prenesieme do srdca Slovenska. Do kraja, kde pred niekoľkými storočiami prekvital bohatý banský život s leskom zlata, striebra a iných vzácnych rúd. Hneď v raných dobách dobývania vzácnych pokladov zeme sa s leskom zlata snúbilo aj bohatstvo celkom obyčajnej vody, ktorá v mnohých prípadoch predčila cenu ligotajúcich sa kovov. V tomto kraji už vtedy múdri a technicky vyspelí ľudia možno vyriešili všeobecný svetový problém vody v tom zmysle, aby jej bolo dosť tam, kde ju potrebujú, kde je užitočná a kde má aj vhodnú kvalitu. S rozvojom baníctva a banských miest na strednom Slovensku, ako sú Banská Bystrica, Banská Štiavnica, Kremnica a okolité oblasti, sa už takmer pred 500 rokmi rozvíja aj technický fenomén využitia vody pre dennú spotrebu a samozrejme predovšetkým pre banské stavby. Pri bohatých zásobách drahých kovov rozhodujúcim činiteľom ťažby, ako aj pre akúkoľvek technickú činnosť, bola voda. Voda najmä akumulovaná v dvomyselnom systéme vodných nádrží a priehrad. Vodné diela a banské nádrže, tzv. Tajchy, preslávili vodných staviteľov nielen v Európe, ale svojou technickou a konštrukčnou úrovňou sa zaradili medzi svetové vodné stavby. Mnohé z nich už stratili svoju pôvodnú funkčnosť. Zostali viac menej ako svedkovia niekdajšej banskej slávy. Dodnes harmonicky zapadajú do prírodného okolia krajiny. Niektoré však zostali nielen ako kultúrno-technické pamiatky, ale dodnes slúžia ako funkčné stavby a zariadenia. Jedným z nich je Turčekovský vodovod, ktorý bez zveličovania môžeme nazvať aj akýmsi stredovekým vodohospodárskym zázrakom. Jeho zrod môžeme prirovnať možno k tisícom slovenských prameňov, ktoré po stáročia ponúkali človeku životodarnú vodu. Tu, pri prameni Turca, ju človek ako si hneď v začiatkoch prispôsobil nielen k tomu, aby sa napil z tohto osviežujúceho žriedla, ale aby ho technicky povýšil na úroveň drahých kovov, ktoré sa v tejto oblasti ťažili. Aj napriek tomu, že prvé zmienky o tomto jedinečnom diele siahajú až do 14. storočia, je pravdepodobné, že Turčekovský vodovod v reálnej podobe bol vybudovaný v 16. storočí.
Okrem iného jeho vznik podmienil predovšetkým nebývalý rozmach ťažby a spracovania drahých kovov v okolí Kremnice. Na realizáciu takéhoto diela treba mať nielen truhlicu plnú zlata, ale aj reálny ekonomický cieľ a samozrejme neodmysliteľné technické zázemie. To všetko mali dva bohaté rody, Fuggerovci a Turzovci. Predstavitelia týchto rodov sa postupne z kupeckých a tkáčských stávali aj vďaka bohatstvu medi a zlata nielen na strednom Slovensku, ale aj inde v Európe, významnými predstaviteľmi finančnej oligarchie. Symbolom ich aktivít bolo vybudovanie Turzovsko-Fuggerovského finančného a obchodného domu v Banskej Bystrici. Po smrti Jána Turzu vplyv tohto rodu slabol, až nakoniec úplne zanikol. Fuggerovci sa stali jedinými majiteľmi všetkých spoločností a za dlhy Alexia Turzu, ktorý bol posledným spoločníkom tejto oligarchie, získali dokonca hrad Červený kameň. Nech už bola história podnikania týchto rodov taká či onaká, jedno je isté. Tento finančný kapitál predstavoval nielen rozvoj banských miest, baníctva či hutníctva, ale mal obrovský význam aj pri budovaní vodných stavieb. Mnohé z nich sa v tejto oblasti zachovali dodnes. Medzi takéto významné stavby patrí bez pochyby aj Turčekovský vodovod. Jeho originalita tkvie nielen v technickom prevedení, ale aj v tom, že predstavuje najstarší prevod z jedného povodia, teda z povodia Váhu, do iného, povodia Hrona. Pôvodne zachytával vodu z 15 odberov povrchovej vody a meral 22 kilometrov. Stavebné riešenie, najmä tvar profilu, sa menil podľa prostredia, v ktorom sa nachádzal. Privádzač bol tvarovaný prevažne vo výkope a boky mal spevnené guľatinou. Dno bolo tesnené ílom. V priepustnom skalnom prostredí bol kanál nahradený dreveným žľabom. Aby v zime nezamrzol, chránila ho drevená krytina zo šinťa. V 19. storočí sa museli niektoré úseky prebudovať na murované, respektíve betónové, s lichobežníkovým profilom. V priebehu ďalších 10 ročí, tak ako sa menila hospodárska aj technická situácia tohto regiónu, bol Turčekovský vodovod konštrukčne upravený a prispôsoboval sa potrebám priemyslu a iným hospodárskym zmenám. Trasa Turčekovského vodovodu viedla po vrstevnici v hornej časti povodia Turca. Zachytával vody potokov Javorovec, Flochovec, Turiec a Turček, a tieto zachytené vody pri kremnických baniach prevádzal z povodia Váhu do povodia Hrona. Počas prevádzky Turčekovského vodovodu sa trasa skracovala tým, že úseky kopírujúce relief terénu sa skrátili štôľňami. Najväčšie zmeny v trase vodovodu sa uskutočnili pri výstavbe železnice Zvolen-Vrútky roku 1870, keď na celom úseku preložili vodovod štôľňou. Vodovod vyústieval pred dielňou na výrobu drevených rúr. Odtiaľ sa voda viedla potokom na všetky vtedajšie úpravne, šachty, mlyny, papiereň, ktorá bola v oblasti kremnických baní, a do Kremnice. Keďže na prelome 19. a 20. storočia väčšina šácht už nefungovala, voda z Turčekovského vodovodu sa využívala v kožuchovej továrni na majoliku, v mincovni a v šolerovej papierni.
Vodu z Turčekovského vodovodu využívali jednotlivé priemyselné odvetvia asi v týchto percentách. Ale sila vody sa využívala ďalej. Na niektorých šachtách, ktoré zostali v prevádzke, sa už okolo roku 1894 začali inštalovať pre potreby baníctva prvé turbíny. Voda z Turčekovského vodovodu sa začala využívať veľmi dômyselne a ekonomicky pre účely nielen banské, ale aj energetické. Za akumulačnou nádržou pred šachtou Anna bola vybudovaná elektráreň prvého stupňa. Od tejto akumulačnej nádrže vedie tlakové potrubie s priemerom 700 až 800 mm, dlhé 864 metrov, na vodnú elektráreň prvého stupňa so spádom 62 metrov. V interiéri elektrárne sú inštalované dva generátory, ktoré vyrobia 500 kW elektrickej energie. Odpad z tejto elektrárne vyúsťuje do akumulačnej nádrže na Revolte. Z nej vedie tlakový privádzač dlhý 1500 metrov na vodnú elektráreň druhého stupňa. Spád vody je 190 metrov a turbíny, ktoré roztáčajú rotory generátorov, využívajú také isté množstvo vody ako v elektrárni prvého stupňa, teda 1200 litrov za sekundu. Táto elektráreň dokáže vyrobiť až 1100 kW elektrickej energie. Odpad z elektrárne vyúsťuje do Kremnického potoka, ktorý sa medzi 2. a 4. stupňom nevyužíva, pretože elektráreň 3. stupňa nebola vybudovaná. Za to však bola roku 1921 pod Kremnicou vybudovaná vodná elektráreň 4. stupňa. Vody Kremnického potoka naplňajú malú akumulačnú nádrž pred elektrárňou 4. stupňa, ktorá sa nachádza v hlbokom podzemí. Jej strojovňa sa nachádza pod bývalou banskou vežou. Preto aj strojovňa a celé zariadenie sa využíva tak, ako za čias, keď do podzemia fárali baníci. Dnes baníkov nahradili iní profesionálni odborníci, strojári a energetici. Potrubie, ktoré privádza vodu na turbíny, je tiež inštalované v zvislej šachte. Pre laika je interiér takéhoto energetického zariadenia v hlbokom podzemí možno určitým romantickým prostredím s množstvom točiacich sa kolíes. Odborníci však vedia, že tieto rotujúce stroje dokážu vyrobiť až 2100 kW elektrickej energie. Bola to prvá podzemná vodná elektráreň nie len u nás, ale aj v Európe. Využíva spád vody až 295 metrov. Vody, ktoré využili turbíny elektrárne 4. stupňa, sú odvádzané dedičnou štôľňou. Táto štôľňa, dlhá vyše 11 km, nakoniec vyúsťuje do Hrona. Je prirodzené, že zmenená funkcia vodného diela si vyžiadala nové technické objekty.
Boli vybudované 2 akumulačné nádrže, ktoré sú pred vodnými elektrárňami. Ich funkciou je akumulovať vodu, ktorá sa neskôr využíva počas energetických špičiek. Turčekovský vodovod, táto nesporne vzácna technická pamiatka zo 16. storočia, nemá len lokálny význam pre Kremnicu, ale aj pre široké okolie. Svoju energetickú funkciu plní už niekoľko storočí. Aj keď už zapadla prachom času dávna sláva zlatého bohatstva stredoslovenských banských miest a dômyselné vodné diela majú skôr historickú a krajinotvornú hodnotu, cena vody v tejto oblasti je stále vysoká. Priemysel a veľké mestské aglomerácie v tomto aj vo vzdialených regiónoch si vyžadujú stále väčší odber najmä pitnej vody. Jej význam ľudia ocenili už pred vyše 500 rokmi. Dnes má opäť cenu zlata. Preto nie náhodou tu roku 1998 postavili najvyššie položenú vodárenskú nádrž u nás, ktorá sa volá Turček. Tvorí ju 59 metrov vysoká kamenitá priehrada. Je tesnená tenkým asfaltovo-betónovým plášťom. Vodárenskú nádrž napájajú pramene Ružová, Široká a Turček. Pramene Ružová a Turiec bezprostredne susedia s údolím, kde sa nachádza aj spomínaný Turčekovský vodovod. Tak ako pri výstavbe každej vodnej stavby sa musí zasiahnuť do prirodzenej harmónie vekmi vytvoreného životného prostredia, tento problém neobyšiel ani vodné dielo Turček. Aj v tomto prípade sa viedli mnohé rokovania medzi budovateľmi vodného diela a inštitúciami ochrany prírody a krajiny. Nešlo však iba o ochranu lokálneho biotopu nad obcov Turček, ale aj o povodie rieky Turiec, kde je okrem iného významná a na Slovensku jediná rezervácia kráľovnej horských riek Hlavátky. Na jej záchranu boli zvýšené prietoky Turca priehradov a v spolupráci s prírodovedcami sa zachraňovali aj vzácne druhy kveteny. Nakoniec dielo vzniklo za predpokladu, že už pri jeho návrhu, výstavbe a realizácii boli stavbármi rešpektované racionálne ekologické aspekty vo vzťahu k faune, flóre, ako aj k potrebám obce Horný Turček. Dnes už toto vodné dielo slúži svojmu pôvodnému účelu. Zásobuje vodou vzdialené mestá na Pohroní a Hornej Nitre. Žiar nad Hronom, Prievidza, Bojnice, Handlová už veľmi dlho žiadali prepotrebnú kvalitnú vodu. Zrejme táto nevyhnutnosť najviac zavážila, že vodné dielo bolo aj napriek mnohým ekologickým problémom vybudované. Súčasťou priehrady, ktorá má objem až 10 miliónov kubických metrov vody, je aj väžový odberný objekt, ktorý slúži v prvom rade na odber vody do úpravne z rôznych horizontov nádrže. Skôr však, než sa voda z tejto nádrže dostane k desiatky kilometrov vzdialeným spotrebiteľom, musí prejsť dlhou čistiacou procedúrou. Aby bola po každej stránke kvalitná a konzumovateľná, o to sa starajú pracovníci úpravne vody v Turčeku, ktorá je pod správou Stredoslovenských vodární a kanalizácií štátneho podniku Banská Bystrica. Voda z nádrže prechádza špeciálnymi zariadeniami, filtrami, a už voľným okom je vidieť, že v začiatku tejto procedúry nie je voda číra. Tak ako prechádza jednotlivými filtračnými zariadeniami, ktoré sa v súčasnosti modernizujú, voda sa postupne čistí.
Ako koagulačný substrát, ktorý viaže nečistoty, sa používa síran železitý. Na konci procedúry vidíme opäť aj voľným okom, že voda je priezračná, len sa z nej napiť. Skôr však, než sa dostane ku konzumentom, musí sa zabezpečiť jej hygienická čistota. Táto úprava sa realizuje buď chemicky, chlórom, alebo dnes už aj ultrafialovými žiaričmi. Samozrejme, kvalita vody sa sleduje počas celého procesu úpravy v laboratóriu. Až po laboratórnych skúškach sa takto upravená voda rozvádza do spotrebiteľskej siete. Hlavná vetva vedie cez Turček, Sklené, Chrenovec, Rástočno až do Handlovej, Prievidze a Vojníc. Druhá vetva do Žiaru nad Hronom. A tak si bez obáv môžu spotrebitelia skupinového vodovodu na Pohroní aj na Hornej Nitre otvoriť vodovodný kohútik a napiť sa dobrej turčekovskej vody. A ten starý turčekovský vodovod zostal symbolickým prapredkom tohto dnešného moderného. Turčekovský vodovod vzhľadom na svoj historický vznik je a predovšetkým bol akýmsi malým zázrakom tej doby. Dnes, keď už nemá v pravom slova zmysle svoj pôvodný význam, ešte stále slúži potrebám človeka a navyše je jedným z mnohých vodných diel, ktoré odzrkadľovali zručnosť a majstrov vodohospodárov. Nie náhodou ho považujeme za kultúrno-technickú pamiatku Slovenska.